nákop smerom dopredu, ktorý však nenajlepšie hlavičkovala Sabová a takáto strela z veľkej vzdialenosti. Prichádza nebezpečná Jošťáková, jej zasekávačka, po nej kapitánka Lipčáková, ktorá to vyskúša z veľkej vzdialenosti. Táto lopta sa jednoznačne dala uchmatnúť do náručia. Na turnaji zaznamenala dva presné zásahy z dvoch zápasov, centrovaný pokus, ktorý sa odrazil od rozohrávka od Jančárovej. Záležáková má však pár krokov stratu, ale dobre sa vysporiadala s protihráčkou. Gubová výborne sa vyhrala s protihráčkami a navyše presne odovzdala loptu na Záležákovú. Tá už je vo vnútri pokutového územia, už si to pýta strelu pomedzi nohy a je z toho gól tejto dievčiny s číslom 10. Šanca pre východoslovenské dievčatá, krásny gól, ktorý zapadol k pravej žrdi bezmocnej Dominiky Suchánkovej. Tak uvidíme, či si to dievčatá zoberú k srdcu túto výzvu. Avšak teraz sa budú musieť braniť, pretože útočiť prichádza Michaela Slobodová, ktorá už je hlboko v 16-ke, presun lopty na druhú stranu. Ešte jedna príležitosť a je z toho gól na 2-1. Čo sa jej však nepodarilo, Gengeľová. Pekný pokus, ktorá sa udržala v osobnom súboji. Záležáková, jej príprava na strelu. Kušnírová. Nabrala dobrú rýchlosť. Zakončenie na prednú žrť. Gengeľová odštartovaná. Môže skúsiť priamy pokus na bránku. Krásne to nadvihla. Pozrite sa, aká spojnica bola nastrelená na bránke Dominiky Suchánkovej. Ešte jedna výstraha, ktorá nekončí gólom. Pre východoslovenské družstvo z pravej strany. Ideálne zaseknutá lopta. Dobrá prihrávka pred 16-ku. Vypadnutá lopta z naručia Suchánkovej, ktorá sa vyznamenala na druhý krát. Kušnírová. Krásne prestrčená lopta. Fantastická delovka.